Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Po dlhšom čase sa vraciam k PHP a začneme sa venovať objektovo orientovanému PHP. Táto lekcia už nebude tak orientovaná vizuálne, ako boli minulé lekcie, pretože používam nový počítač a nechce sa mi všetko vytvárať odznova, pretože na GitHub som si neuložil poslednú verziu. Budem využívať stránku Code Combat, ktorú som preložil do slovenčiny. Z tejto stránky si vyberieme niektoré postavy a budeme si na tom ukazovať vytváranie vlastností a metód v PHP pre triedy pre objekt. Takže otvorím si krvavý terminál, kde si musím znovu vytvoriť priečinok PHPčko. Do tohto priečinku sa aj presuniem a otvorím si tu Visual Studio Code. V tomto editore si vytvorím súbor index.php. Ako som povedal, vizuálna stránka už nebude taká dôležitá, tak hneď začneme s PHPčkom. Stačí iba úvodná značka a začneme vytvárať triedu. Trieda sa vytvára v PHP podobne ako iných jazykoch pomocou kľúčového slova class, za ktorým nasleduje meno triedy. Trieda to je vlastne spojenie dát a funkcionality, šablóna, pomocou ktorých sa vytvárajú objekty. Premenné v objektoch sa nazývajú vlastnosti. Môžeme nastaviť prístup k týmto premenným pomocou public, alebo existuje aj súkromná premenná, alebo chránená premenná. Keď máme prístup public, tak tá premenná je dostupná z obvoľného miesta nášho programu. A budeme potrebovať tri premenné. Meno nášho hrdinu. Potom budeme potrebovať typ hrdinu. A nakoniec zdravie. No a môžeme si hneď začať vytvárať aj objekty. Prvým objektom bude hrdina 1. Objekt sa vytvára pomocou kľúčového slova new, za ktorý nasleduje meno triedy. A môžeme pridávať vlastnosti k danému objektu priamo pomocou toho objektu. Tento spôsob sa používa menej, naskôr si ho ale ukážeme. Na rozdiel od iných jazykov sa tu nepoužíva bodka, ale šipka pre prístup k vlastnostiam a k metodám. Metódy to sú funkcie pre triedy. Prvou vlastnosťou je vlastnosť meno. Všimnite si, že tu nepoužívame ten dolar, pretože nás nezaujíma hodnota tej vlastnosti, ale to meno nás zaujíma. Tú hodnotu budeme nastavovať priamo tu. A prvým hrdinom bude Nalfar Kryptak, je to mák a jeho zdravie je 200%. Takže meno Nalfar Kryptak. Teraz nastavíme jeho typ. Typ je mák. A ešte nám chýba zdravie. Vlastnosť zdravie nastavíme na hodnotu 200%. 200%.
Môžeme si tieto vlastnosti aj zobraziť pomocou príkazu echo. Použijem obyčajné úvodzovky, aby som mohol písať vlastnosti priamo medzi tie úvodzovky, aby sa mi zobrazili. Takže meno a teraz ten objekt hrdina 1 a zaujíma nás vlastnosť meno. Ideme ďalej. Podobne nás zaujíma aj typ hrdinu. Typ hrdinu. Pristúpime k vlastnosti typ. Nesmieme zabudnúť na podkočiarku. Tá je PHP povinná. A už nám zostáva iba zdravie. Takže zdravie, dvojbodka, hrdina 1, vlastnosť zdravie. A všade popridávam ešte br, ale najskôr si ešte pridám oddelovací riadok, pretože budem zobrazovať viacerých hrdinov, dvoch konkrétne. Dám br a to br popridávam aj tu všade, takže stlačím si alt môžem to uložiť, prejdem späť do terminála, spustím si tu server localhost 127.0.0.1 a port 8080, kliknem na ten odkaz, zatiaľ to funguje, približenie mám 200, dobre, to by malo stačiť, vytvorím nové hrdinu. Toto všetko si označím a dám Alt, Shift a šípka dole. Pomením meno toho hrdinu na hrdinu 2. Stlačím Alt a všetko si to poznačujem. Takže bude to hrdina 2. A kto to bude? Mohol by to byť Okar Duponoha, čo je bojovník a jeho zdravie je tiež 200%. Takže hrdina Okar Duponoha. A je to bojovník. Uložím, ak som neurobil nejakú chybu, mali by tu byť už dvaja hrdinovia. Skúsme teraz zmeniť ten prístup public na súkromný. Pri prvej premennej, pri prvej vlastnosti. Obnovíme a máme tu fatálnu chybu. Nemôžem pristúpiť k súkromnej premennej v triede hrdina. Takže to vrátime späť. Pri takomto definovaní objektov toto vlastne nie je potrebné. Command X, uložím to. A všetko funguje. Lenže my si teraz ukážeme postup, ktorý sa používa častejšie, ale ešte predtým si vytvoríme funkcie konštruktor a deštruktor.
To sú funkcie, ktoré sa volajú automaticky pri vytváraní objektu. Starý spôsob je nazvať ten konštruktor presne takisto, ako sa volá trieda. A môžeme tu dať echo. A text môžeme dať otecko, pretože ako keby ten objekt sa zrodil a prvé, čo uvidí, je jeho otecko. Bodko čiarka. Uvidíme, kde sa ten otecko objaví. Vidíme, že je vždy úplne na začiatku. Ešte predtým, ako sa začne objekt vytvárať, sa zavolá tento konštruktor automaticky. Ako som povedal, nový spôsob je podtržník, podtržník a nepíše sa celé slovo konštruktor, ale len konstrukt. Môžeme to uložiť. A funguje to presne rovnako. No a teraz ten konštruktor môže prijímať aj parametre. To si ukážeme za chvíľu, ale ukážeme si podobnú funkciu deštruktor. Tá je tiež protekčná funkcia, volá sa automaticky pri deštrukcii. Tiež ten názov nebude úplný, končí slovom destrukt. Nebude deštruktor. No a tu môžeme dať text echo vrah. Táto funkcia sa volá vtedy, keď už daný objekt nebudeme potrebovať. Keď nie je na neho žiadna referencia. A vidíme, že sa to volá až na konci. Dvakrát pre prvý objekt a pre druhý objekt. Mohli by sme tam dať tiež br alebo aspoň medzeru. Uložím to. No a teraz ideme na ten konštruktor. Keď chceme vytvoriť nového hrdinu, tak tento spôsob je príliš zdlhavý. Jednoduchšie bude použiť argumenty pre ten konštruktor. Tie argumenty si môžeme nazvať ako chceme, ja ich nazvem presne podľa týchto vlastností. Takže prvým argumentom bude mena, meno, druhým argumentom bude typ bojovníka, a tretím argumentom bude zdravie. A teraz každý objekt má inú hodnotu pre meno, pre typ, aj pre zdravie. Pri tom zdraví to môže byť aj tá istá hodnota. A teraz musíme si určiť, že ako sa vlastne ten konštruktor dostane tej príslušnej hodnote danej vlastnosti. A na to sa použije pseudo vlastnosť pseudopremen nadhis. Tá odkazuje na ten objekt, ktorý automaticky volá ten konštruktor. Takže v tomto prípade to bude objekt hrdina 1 a v tomto prípade objekt hrdina 2. Pristúpime k vlastnosti najskôr meno a nastavíme túto vlastnosť na tú hodnotu, ktorá nám príde do toho konštruktora. Na meno. Podobne to urobíme aj pri zvyšných dvoch vlastnostiach. This, čo zastupuje objekt, ktorý volá daný konštruktor, vlastnosť typ a hodnota vlastnosti bude hodnota tej premennej toho argumentu, ktorý príde do konštruktora. Takže naposledy vlastnosť zdravie. Tú vlastnosť nastavíme na hodnotu tej premennej zdravie. No a teraz to musíme pomeniť. Takže zavoláme ten konštruktor s týmto textom, s touto hodnotou premennej meno. Premenná typ bude mať túto hodnotu.
a premen na zdravie túto. Toto môžeme všetko vymazať. A skúsime, čo sa stane, keď to použijeme. Tak prvý objekt funguje, ale pri druhom objekte nám píše, že konštruktor dostal 0 argumentov, aj keď očakával 3. Je to pravda. 0 argumentov, takže pomeníme aj toto. Kardu ponoha bude hodnota prvého argumentu, bojovník hodnota druhého argumentu a do premennej zdravie sa uloží 200%. Toto všetko môžeme zrušiť. Uložíme. Vyskúšame. Teraz je to všetko v poriadku. Funguje to tak ako predtým, ale je to prehľadnejšie a rýchlejšie sa to píše. Môžeme si vytvoriť aj vlastnú funkciu, aby sme nemuseli opakovať ani tento text. Takže tú funkciu si môžeme nazvať ako chceme. V triede sa tá funkcia volá metóda. Nazveme ju zobraz. A môžem tam nakopírovať toto všetko. Môžem to aj vystrihnúť. Už to nebudem potrebovať. Len tu musíme nahradiť toto. Hrdina 1. To pseudo vlastnosti od his. Aby to fungovalo pre ľubovoľný objekt, nielen pre objekt hrdina 1. Takže môžeme vymazať aj toto. No a teraz to už nie je protekčná metóda, tu musíme zavolať. Takže na objekte hrdina 1 zavoláme metódu zobraz. Metóda sa volá s tými zátvorkami a rovnako to urobíme aj pre hrdinu 2. Ešte to trocha upravím, uložím a uvidím, či som neurobil nejakú chybu. Funguje to presne tak, ako má. No a poslednú vec, ktorú si ukážeme, že môžeme dodatočne pridávať ďalšie vlastnosti. Tak urobíme to iba pre hrdinu číslo 1. Takže hrdina 1 a chcem pridať vlastnosť, pozrieme si na Code Combat, chcem pridať vlastnosť schopnosť dupanie. To je oka duponová. A predtým sme mali to na Alfara Kryptaka. A ten má schopnosť Cast Soul Link. Takže vytvoríme si vlastnosť schopnosť. Rovná sa nesmieme zabudnúť na toto. Tak, lenže najskôr zobrazíme normálne a toto sa nám zobrazí až potom po tej čiarke, ale nezáleží na tom, teraz ide o to, že môžeme pridať novú vlastnosť. Takže si dáme echo a dáme tam dodatok P
pre hrdinu 1. A to bude hrdina 1, schopnosť. A dáme tam bar. Dobre, uložíme to. Obnovíme objekt od klas hrdina nemôže byť skonvertovaný na reťazec. No, toto je typická chyba. Ak máte skúsenosti z iných jazykov, na to si treba dávať pozor. Tu treba tá šípka byť uložiť. Obnoviť. Dodatok pre hrdinu 1. Tak je na čase vypariť sa. Končím túto lekciu. Úvod do OOP v PHP.